Vyriešila problém predškolskej prípravy detí povinná škôlka pre 5-ročných? Snahy o rozvoj detí nebude nikdy priveľa, no nesmieme pritom zabudnúť, že plošné opatrenia nikdy nebudú fungovať všade rovnako a ich diery treba vychytávať. Tie deti z romských osád, ktoré sú odrezané od civilizácie, tak jednoducho tam to, že na ministerstve prijali nejaký zákon, pre nich nie je nejaké záväzné a oni proste tie deti nezačali automaticky všetky posielať do škôlok. Takže to je také trochu akoby zlyhanie tej politiky, že zaviedli sme niečo plošne pre všetkých, ale v skutočnosti tým, ktorým sme chceli pomôcť, tak to asi až tak výrazne nepomohlo, lebo oni tie škôlky nenavštevujú v takej miere, ako ich navštevujú napríklad tu v tom Bratislavskom kraji, kde už je to viac ako 95%. S Robertom Chovanculiakom sa v dnešnom Inés na dnes rozprávame o tom, ako veľmi je dôležité prispôsobiť opatrenia lokálnym podmienkam a tiež o tom, že by mohla pomôcť aj zásadná zmena v spôsobe financovania škôlok. Zoberieme ten balík peňazí, ktoré ide na škôlky, a nejakým spôsobom ho rozdelíme medzi všetky deti, ktoré spĺňajú ten vek 3, 4, 5 rokov. A keď si toto prepočítame, tak v zásade to vychádza, že každé dieťa na Slovensku by malo dostať nejakých 3800 eur na jeden rok. Vitajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Máme za sebou prvý rok, keď platí povinná predškolská dochádzka pre 5-ročné deti. Táto novela bola schválená v roku 2019, no a do platnosti teda vstúpila 1. januára 2021. No a my sa tak dnes môžeme pozrieť na to, čo táto zmena priniesla, čo sa zmenilo a čo tento prvý rok ukázal. Tak sa poďme najprv trošku vrátiť v čase a pozrieme sa na hlavné motivácie pre túto zmenu. Asi sa dá očakávať, že nás neprekvapí, že to bude asi smerovať k lepšej príprave do školy a k rozvoju pre deti, najmä so slabším zázemím alebo z vylúčenejšieho prostredia. Je to takto? A pamätám si, že keď sa spustila diskusia o tom, že sa zavedie takáto povinnosť pre 5-ročné deti, tak sa áno argumentovalo tým, že tým dostaneme do škôlok práve Romov a musíme to zaviesť pre všetkých, pretože iný spôsob neexistuje. Tu bolo ťažké argumentovať proti, pretože autori, ktorí alebo analytici, ktorí navrhovali toto opatrenie, tak prezentovali a odkazovali sa na množstvo štúdií, ktoré ukazovali, že naozaj pre tieto deti z nízkych príjmových skupín je dôležité, aby sa dostalo do škôlky a že to prináša pre ne rôzne benefity, či už vo forme lepšieho vzdelávania v nasledujúcich rokoch, keď sa dostanú na základnú školu, alebo v miere, v akej dokončia strednú školu a dokonca, že sa následne môžu dostať na vysokú školu a jednoducho to zlepší ich život krátkodobo aj dlhodobo. A proti tomuto sa akoby ťažko namieta a ono to dáva akoby aj zmysel na prvé počutie, že naozaj, keď začneme od tých najmenších detí, tak tam máme najväčšiu šancu spraviť nejaké dobro a zlepšiť im život. Avšak dnes už vieme, že ten konsenzus nie je úplne taký jednoznačný a že áno, existujú štúdie, ktoré potvrdzujú to, o čom som teraz rozprával a čo ukazovali tí analytici, ale existujú aj štúdie, ktoré ukazujú presný opak, že jednoducho zavedlo sa takéto predškolské vzdelávanie pre tieto chudobné deti a im to nijak nepomohlo, alebo dokonca im to ešte ublížilo a zhoršilo ich výsledky oproti nejakej kontrolnej skupine detí, ktoré nenavštevovali tú škôlku. A to nám môže znieť až tak šokujúco, ale môže to mať akoby viaceré dôvody, hej, že keď sa robili tie experimenty, ktoré ukázali pozitívny vplyv, tak to boli často menšie experimenty, kde naozaj boli super kvalitné škôlky, kde sa tým deťom venovali a všetko to bolo také vyšpičkované. Ale ako náhle zaviedli nejaký širší, plošnejší experiment, kde sa počítalo s deťmi z celého štátu a už nešlo o desiatky a stovky detí, ale o tisíce a 10 000, tak tie škôlky neboli také kvalitné, keď takto vzdelávanie možno, že tam bolo slabšie. A v skutočnosti to tým deťom možno, že nejak pokazilo chuť sa vôbec vzdelávať a nejak ich to viacej odradilo od školy. Takže toto je taký prvý záver, že pred tými 2-3 rokmi to vyzeralo, že to je akoby opatrenie, ktoré bude nutne musieť mať pozitívny dopad, lebo viacej škôl a viacej škôlok pre chudobné deti je znamená lepšie. Ale dnes už vieme, že to takto nie je. A akurát, keď sa teraz o tomto rozprávame, tak minulý týždeň vyšla taká veľká štúdia, ktorá sa robila na celom štáte, v Spojených štátoch amerických a ona ukázala, že na deťoch, ktoré boli náhodne vybraté cez lotériu do takejto škôlky z chudobného prostredia, tak po 10 rokoch
sme prišli na to, že oni v zásade nemajú lepšie výsledky, ale majú pomerne horšie výsledky. A to nie je iba v známkach z vzdelávania, z nejakých vedomostí, ale aj napríklad v správaní sa a v dokončovaní školy a podobne. Takže dnes by som už nebol taký veľký optimista, keď hovoríme o nutne pozitívnych dopadoch tohto opatrenia. OK, no ono to naozaj znie dosť tak šokujúco, keď takto popisuješ výsledky toho výskumu, ktorý sa aj teraz nedávno odohral, ako si vravel. A ono na prvú to môže znieť tak, že vlastne tak teda nezavádzajme predškolskú dochádzku, alebo keď to ešte trošku posuniem, že nemá zmysel, dokonca škodí. Ale ono to nie je také jednoduché však, že tam do toho určite vstupuje x faktorov, že nie, že koncept predškolského vzdelávania ako taký je zlý, aby teda takto to nepôsobilo, ale že asi veľmi záleží aj od toho, ako tá konkrétna škôlka funguje. Je toto v tom kľúčové, že vedel by si uviesť nejaké konkrétne parametre, ktoré vlastne môžu vyvolať takýto efekt, že ako si spomínal napríklad, to niektoré deti priam až odradí od toho, že mám chuť sa niečo nové učiť, vzdelávať sa. Že ako to prostredie môže rôzne vyzerať a teda, že nie samotná škôlka je zle, ale niektoré postupy možno? Trochu paradoxne sa ukazuje v tých štúdiách, že skôr sú pozitívne dlhodobé dopady na deti ako krátkodobé. Čo by sme skôr čakali akoby opačne, hej, že ten pozitívny dopad bude krátkodobý a potom vyprchá. Ale býva to opačne a to z toho dôvodu, pretože tá škôlka ani tak nepomôže tým samotným deťom získať nejaké vzdelanie a nejak im zlepší výsledky v škole v nasledujúcich rokoch, ale pomôže to povedzme rodičom alebo samoživiteľke matke dať dieťa do škôlky a ona môže začať pracovať, môže získať povedzme lepšie zamestnanie a proste sa dostať von z tej chudoby, čo následne v budúcnosti o 10-15 rokov pomôže tej matke dať kvalitnejšie a lepšie vzdelanie svojim deťom, ktoré toto následne sa dostanú na strednú školu, na vysokú školu a takýmto spôsobom to môže dlhodobo zlepšiť ich život. Takže toto je taká prvá odpoveď, že tá škôlka môže pomôcť, ale keby tak obklukov, že nepomôže priamo tomu dieťaťu, ale pomôže celej tej rodine a následne to potom zlepší výsledky tých detí. No ale potom treba sa pozrieť na to, že čo je to vlastne škôlka, ako vyzerá. A škôlka, hej, môže byť akoby miesto, kde deti získajú nejaké prvé skúsenosti v kolektíve, začnú sa učiť kresliť, získajú prístup k nejakým hračkám a jednoducho môžu rozvíjať jemnú motoriku a podobne. Alebo potom, hlavne v Spojených štátoch amerických, sú už škôlky, kde sa od veľmi ranného veku, 3-4 rokov, tlačí na nejaké akademické vzdelávanie, teda tie deti naozaj začínajú sa keby učiť, sú skúšané, prechádzajú nejakým kvázi testovaním a toto môže práve spôsobiť to, že tie deti sa vystavia nejakého stresu a potom sa stane to, čo si popisovala, že neskôr možno, že už tú školu keby nemajú tak radi a skôr ich to odradí. Tak k tomu, že akým spôsobom nastavovať ten proces v konkrétnej škôlke, tak k tomu ešte prídeme trošku neskôr. Predtým ale sa ešte teda pozrime naspäť k nám, že ako to vyzeralo počas toho roka 2021, keď teda sme mali prvý rok tej povinnej predškolskej dochádzky, že čo sa tam hlavne ukázalo, že podarilo sa niečo naozaj zlepšiť, alebo čo dôležité na tom registruješ, čo sa dalo si na tom všimnúť? My sme mali v našom sesterskom podcaste na vršku odborníka na vzdelávanie, ktorý pochádza z praxe, Romana Baranoviča, ktorý je riaditeľ Združenia škôl CS Lewis. A on presne rozprával o tom, ako to tu vyzeralo na Slovensku, keď sa zaviedla tá povinná školská dochádzka a aké problémy to spôsobilo na viacerých frontoch. Tuto v Bratislave bol napríklad problém s tým, že tu veľká časť detí navštevuje rôzne súkromné škôlky, zariadenia, nejaké lesné školy a podobne, ktoré nie sú registrované oficiálne, sú tzv. Mimosieťové škôlky. A tieto mali problém ten, že oni oficiálne nemohli poskytovať to vzdelávanie pre 5-ročné deti, ktoré je povinné. A preto sa tieto deti začali zapisovať na tie verejné škôlky, ale tam sa odrazu začali plniť kapacity. A oni teraz nevedeli napríklad, že či všetky tie deti, ktoré sa tam zapísali, či budú chodiť k ním, alebo pôjdu naspäť do tých verejných škôlok a tam sú zapísané iba na papieri. A naopak v tých súkromných škôlkach zase nevedeli, že či neprichádzajú oplatiacich zákazníkov dopyt, že či na ďalší rok vôbec budú môcť otvoriť. A vznikol takýto chaos. Ten sa nakoniec podarilo zažehnať tým, že ministerstvo školstva veľmi narýchlo a vlastne na poslednú chvíľu vytvorilo nejaký zoznam, kde sa mohli zapísať aj tieto mimosieťové škôlky
a získali tú pečiatku od štátu, že áno, plnia to prikázanie, že 5-ročné deti budú navštevovať povinnú škôlku. Na druhej strane, keď sa pozrieme na tú časť Slovenska, na ktorú bolo zamerané toto opatrenie, teda na tie chudobnejšie oblasti, predovšetkým marginalizovaných rómskych komunít, ktoré sa nachádzajú v Prešovskom a Košickom kraji, tak tu vidíme, že až tak výrazne nenarastla tá účasť alebo dochádzka 5-ročných detí a stále je tam pomerne veľká časť detí, ktoré jednoducho nechodia do škôlky, takže tam tá povinnosť nepomohla. Hej, že keď sa to tak nejak plasticky priblížime, tak tie deti z rómskych osád, ktoré sú odrezané od civilizácie, tak jednoducho tam to, že na ministerstve prijali nejaký zákon, pre nich nie je nejaké záväzné a oni proste tie deti nezačali automaticky všetky posielať do škôlok. Takže to je také trochu akoby zlyhanie tej politiky, že zavedli sme niečo plošne pre všetkých, ale v skutočnosti tým, ktorým sme chceli pomôcť, tak to asi až tak výrazne nepomohlo, lebo oni tie škôlky nenavštevujú v takej miere, ako ich navštevujú napríklad tu v tom Bratislavskom kraji, kde už je to viac ako 95% detí. Uhum. Dá sa toto brať možno ako taký prvý krok k hľadaniu tej cesty, ktorá by mohla fungovať, lebo je jasné, že keď sa nachádzame v meste, tak samozrejme, že si to vyžaduje iný spôsob prístupu k danej problematike, že napríklad, ako spomínaš tú Bratislavu, tak dlhodobo vieme, že tu je práve veľký nedostatok miest pre detí v škôlkach a to je teda úplne opačný problém, ako napríklad v nejakých rómskych komunitách, trebárs na tom východe Slovenska, kde je problém v princípe opačný, že tie deti vlastne neprídu do tej škôlky. Takže jedna otázka, že môže toto byť taký štartér plošný, z ktorého by sme sa potom mohli odvinúť a cieliť teda konkrétnu skupinu ľudí alebo konkrétny nejaký región s špecifickejšími opatreniami, ktoré môžu fungovať v tom danom prostredí, alebo že ako sa z tohto dá ďalej posunúť. Tak on sa ukázalo, hej, že bude potrebné nejaký iný prístup, lebo ten plošný nefungoval. Zase, čo sa stalo, tak tu v Bratislave, ako keby iba deti, ktorí boli predtým v škôlke, ale boli v tej neoficiálnej, teda neboli v tých štatistikách, tak sa do tých štatistik dostali a tu akoby narástol počet detí, ktoré navštevujú škôlky, ale v skutočnosti sa iba dostali do nejakého zoznamu. Čo je taká pekná ukážka mimochodom toho, že keď chceme akoby niečo z centra plánovať, tak potrebujeme na to nejaké štatistiky a tie štatistiky nie vždy odzrkadľujú realitu a to, že sme tu na Slovensku mali relatívne nízky podiel 5-ročných detí, ktoré navštevujú škôlku oproti Európskej únii, tak bolo spôsobené aj tým, že tu tie štatistiky vlastne nezachycovali všetky tie deti z bratislavského kraja. Ja si však myslím, že je potrebné sa na to tak pozrieť trochu zhora a nemeniť iba nejaké parametre, ale pozrieť sa napríklad na to, že akým spôsobom financujeme dnes škôlky, pretože tie sú financované inak ako základné školy. A pri základných školách je taká situácia, že keď dieťa dosiahne 6 rokov, tak odrazu máme aj tu v Bratislave dostatok miesta pre tieto deti a neexistuje nejaký problém s nedostatkom. A to preto, lebo tie školy základné sú financované podľa počtu detí, ktoré ju navštevujú, a idú peniaze priamo z ministerstva školstva na jedno dieťa. To sa volá, že normatívne financovanie. V prípade škôlok je to inak. Tam je financovanie cez tzv. Originálnu kompetenciu. To znamená, že nejaká obec alebo mesto dostane balík peňazí a z neho potom sa môže rozhodnúť, že zafinancuje škôlku, ale môže sa rozhodnúť aj, že nezafinancuje alebo nezafinancuje to, koľko je potrebné. No a toto sa dá vyriešiť tak, že zoberieme ten balík peňazí, ktoré ide na škôlky, a nejakým spôsobom ho rozdelíme medzi všetky deti, ktoré spĺňajú ten vek 3, 4, 5 rokov. A keď si toto prepočítame, tak v zásade to vychádza, že každé dieťa na Slovensku by malo dostať nejakých 3800 eur na jeden rok. A to mi príde akože suma, ktorá je pomerne vysoká a viem si predstaviť, že keby sme aj deregulovali škôlky, ktoré sú dnes pomerne silno regulované, tam naozaj musia plniť množstvo predpisov, ako vysoko musia byť háčiky na stenách, aké je minimálna plocha pieskoviska na jedno dieťa a podobne takéto regulácie plus samozrejme nejaká veľká administratívna záťaž, oni musia za rok vyplniť 18 nejakých povinných dokumentov. A keby sme toto všetko zjednodušili a zároveň zmenili ten spôsob financovania, tak viem si predstaviť, že by akoby vyrasla tu tá ponuka nových škôlok a na druhej strane možno, že v tých chudobnejších okresoch by to aj prilákalo tie deti z chudobnejších skupín. Pretože odrazu by tí rodičia mali ako keby v rukách nejaký voucher, ktorý má hodnotu 3800 eur. A možno, že by tam vznikla nejaká škôlka, ktorá by bola špecializovaná pre Rómov, v tom zmysle, že by tam boli rómski učitelia, že by tak nejak nadväzovali na ich kultúru a nebolo by to také cudzé prostredie pre tie deti.
A takto by vzniklo takéto niečo nové. A v zahraničí sú príklady, že takéto škôlky vznikajú. A koniec koncov sú aj na Slovensku. Hej. My sme tu mali v našom podcaste na vršku zakladateľov projektu Omama, že vlastne takéto niečo. Hej. Že ľudia z toho prostredia romského následne pomáhajú ženám a deťom malým ich nejak vychovávať a nejak im vytvárať prostredie, ktoré je pre ne vhodné a dôležité, aby sa správne vyvíjali. A problém toho Omama je, že je to ťažko akoby škálovateľné. Hej? Ale my musíme robiť všetko preto, aby to bolo škálovateľné čím najjednoduchšie. A to znamená zjemniť všetky tie regulácie a financovať to vzdelávanie alebo tie škôlky podľa tých samotných detí a ich počtu. Nie teda cez nejaké obce a originálne kompetencie. Takže vlastne sa dostávame opäť k tomu klasickému, že trochu uvoľniť tie ruky, aby jednoduchšie bolo pre kohokoľvek, kto má záujem, vytvoriť nový priestor, kde tie deti môžu chodiť a tým pádom sa vlastne rozšíri ponuka a je jednoduchšie ju prispôsobovať aj tým jednotlivým lokálnym podmienkam. Tak? Áno, a napríklad aj taká vec, že dnes musí obec povoliť to, aby vôbec mohla vzniknúť nejaká materská škôlka v ich obci. A to je také trochu pre nás ekonomov zlá situácia, pretože vlastne tá obec musí povoliť svojho vlastného konkurenta, aby mohol začať konkurovať jej obecnej škôlke a to nemusia mať motiváciu robiť. Takže to je také tiež opatrenie, ktoré by bolo treba zaviesť, že jednoducho nepýtať si povolenie od svojho konkurenta v podobe verejnej škôlky alebo obce. Super, tak s nádejou, že sa to bude hýbať dobrým smerom, sa s vami dnes lúčime. Sme radi, že ste si na svojich 15 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Inés. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. V týchto dňoch je zároveň práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť venovať niekomu svoje 2% z dane a my vám budeme veľmi vďační, ak si vyberiete práve nás. Pridajte sa k nám svojimi 2% a zvýšme spolu tlak na zodpovednejšie hospodárenie štátu a menej regulácií, nech znie viac rozumu a menej populizmu. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Inés na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Inés.